na to, aby ste vy vedeli zareagovať práve v takom rozhovore, kedy ten druhý na vás nejako tlačí, kedy vás presvieča o svojej pravde, tak potrebujete najskôr vedieť, uvedomiť si, vedieť, čo chcete a prečo to chcete. Hej? My často v takýchto rozhovoroch proste vieme len to, že máme blbý pocit a s tým človekom nám nie je dobre. Ale vôbec nejdeme hlbšie. Nepremýšľame nad tým, prečo máme ten blbý pocit. Čo to znamená, že nám s ním nie je dobre? Čo by sme vlastne v tej chvíli chceli? A pritom vy nepotrebujete toho druhého vlastne nejako presviečať. Nepotrebujete s ním bojovať. To, čo potrebujete, je naozaj mu otvorene povedať, čo vám vyhovuje, čo vám nevyhovuje, čo by ste v tom rozhovore potrebovali, kam by ste ho chceli smerovať, hej? Čo by vám pomohlo, keby ste pokračovali určitým spôsobom. Čiže vy tým vlastne pomáhate nejako kočírovať smer toho rozhovoru, dávať mu smer a zároveň v spolupráci s tým druhým samozrejme, lebo nikoho nemôžete donútiť a chytiť pod krk, že ja chcem teraz, aby to bolo o tomto a ty sa musíš prispôsobiť. Vždy je to vec dohody, samozrejme. Čiže pomáhate určovať smer rozhovoru a zároveň dávate, tým, že hovoríte, čo by ste potrebovali, tak tomu druhému dávate jasnosť v tom, aby on vedel, o čo vám ide. Už v niektorom z minulých vysielaní som spomínala, že asi nikto z nás by nechcel, aby nás ten druhý počúval a tiež nám to odkýval len preto, že sa to patrí. Alebo že si myslí, že je to slušné, ale pritom ho to vôbec nezaujíma. Že asi by sme boli radi, keby nám to povedal. A rovnako aj vy môžete povedať, a možno ten druhý verím, že bude rád, keď mu dáte najavo, že vlastne by ste chceli niečo iné. Čiže potrebujete vnímať, potrebujete pomenovávať, čo sa vo vás deje, čo potrebujete, prečo je to pre vás dôležité. A zároveň, veľmi dôležité je, že zároveň potrebujete poznať a pomenovávať si svoje hranice. Hej? Čiže hovoriť tak, aby ste nebojovali, aby ste neobviňovali, aby ste nesúperili, nepreťahovali sa s tým druhým, ale zároveň ani nezapreli seba, nezapreli svoje potreby a svoje hranice, aby ste si za tými svojimi hranicami stáli. Napríklad viem, že môj čas je drahý, tak nechcem tu tráviť 10 minút tým, že musím niekoho počúvať, ale chcem z toho rozhovoru niečo mať, tak poviem, čo by mi vyhovalo. Čiže stať si za svojimi hranicami a vedieť ich jasne odkomunikovať. A mimochodom to je také ako všeobecné. To, čo sa odohráva v tom rozhovore, to sa často odohráva aj vo vzťahoch. Hej? Keď sa mi niečo nepáči, tak môžem predsa povedať, čo potrebujem, ako by som si to ja predstavovala, pretože viem, že potom nám v tom obom bude lepšie.